Ahojte priatelia, moje meno je Matúš Medesens, a ja vás vítam späť na mojom kanáli a vidíte dobre, nachádzame sa späť v starom štúdiu. Pár dní dozadu som dával na Instagrame anketu, kde som sa vás chcel opýtať, že či sa vám práve páčilo to staršie štúdio, kde som natáčal videa, teda tu, alebo to nové. A ja som bol veľmi prekvapený, viac ako polovica z vás ste hlasovali práve za toto staré štúdio. Ja osobne poviem, že vždy som sa cítil lepšie tu, vždy sa mi lepšie tu natáčalo a som veľmi rád, že ste takto aj hlasovali. A ďalšia vec, alebo teda dve veci, pre ktoré som sa rozhodol, že sa zase nasahujem sem domov. Ako prvá hlavná vec je, že to nové štúdio som nemal doma, to už určite viete, musel som cestovať do druhého mesta a vždy, keď mi prišiel nejaký nápad, že hej, sprav toto video, ty kokso, bum, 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 tieto parfémy, Proste vždy som sa musel doma nachystať, musel som zobrať parfumy do kabele, musel som sadnúť do auta, musel som cestovať, musel som prísť ku kamere, všetko si nachystať, proste strašne dlho to trvalo. A veľakrát ma aj tá chuť na to video prešla, už tam nebola tá atmosféra a veľakrát sa mi aj stalo, že som skončil nakoniec aj doma, že som nikam neišiel kvôli tomu, že sa mi nechcelo. Takže podľa mňa veľmi dôležitá vec pre každého youtubera alebo pre každého, kto robí s kamerou, mať kameru vždy po ruke, ak príde chuť natočiť niečo nové, tak proste zapnem kameru a natočím, pridám video. A ďalší dôvod, priateľi, ja nechcem tu ťahať e, politiku, ale myslím si, že čo skoro príde ďalší lockdown, že sa nebude dať zase vychádzať von, takže to bol ďalší dôvod, ale to dáme úplne bokom. V tomto videu vám chcem ukázať 5 voľní, ktoré nosím teraz úplne najčastejšie. Začal by som tou prvou voľňou, ktorá pre mňa znamená veľmi veľa, ktorú nosím výhradne ráno po sprche. A je to Chanel Pour Monsieur. Len priatelia, pozor, toto je veľmi klasická, už stará vôňa. Pochádza z roku 1955, ale stále sa vyrába zaujímavosť, že je to jediná vôňa od značky Chanel, ktorá bola schválená Coco Chanel. Proste povedala, že áno, táto vôňa je super, bude to jediná vôňa pre mužov. A pre mňa toto má naozaj veľký význam, prečo by som mal práve nosiť túto vôňu. A vždy sa cítim výnimočne v tejto vôni a hlavne už ráno po prebudeným pospreche dodá super energiu. Je to veľmi bergamotovo citrusová vôňa na začiatku a potom príde postupne korenie, kardamón, koriander, zázvor a naozaj je to krásna šipre vôňa, jedna z najlepších podľa mňa od značky Chanel. Veľa ľudí sa stiažuje, že má už veľmi slabú performance, čo je aj pravda, ale podľa mňa táto vôňa neslúži na to, aby bola monštrózne silná. Práve táto vôňa slúži iba pre nositeľa, aby vytvorila krásnu auru okolo muža. A niekde som aj čítal, že Coco Chanel hovorila, že není dôležité mať nejakú výraznú vôňu, ale čo je veľmi dôležité a v tom je ten luxus, že ak máte na sebe nejakú vôňu, ktorá je jemná, ale proste, že je tam. A ja si myslím, že Chanel Pour Monsieur je toho jasný dôkaz a preto ja túto vôňu milujem. A ak by ste mali záujem vyskúšať túto klasiku, prečo nie? Odporúčam. Ďalej pozdravujem Majskino parfumériu v Prahe a chcem vám ukázať v rýchlosti budem sa aj venovať samostatne, bude toto video na značku L'Orchestre Parfum. Krásny flakón, krásna značka, krásny koncept, prepojenie hudby a parfumov. Sám osobne som sa stretol aj s majiteľom, asi už to bolo 2 roky dozadu v Miláne na výstave parfumov. Bol to veľký sympatiák, rozprávali sme sa s ním, kecali, predstavoval nám vône. A toto je parfum Queer Cora. Je to kožený parfum, ale s mangom. So sladkým mangom. A predstavte si krásne vyleštenú, vyhladenú kožu. Delikátna vôňa, veľmi delikátna vôňa. A musím povedať, že ženy, nezlaknite sa toho queer kora, queer koža, niečo mužné, maskulínne. Túto vôňu môžete nosiť krásne aj vy ženy. Je to delikátna, jemná vôľňa, sladká, s krásnou aurou, kožou, ktorá sa perfektne hodí na zimné obdobie. A inak tá flaška je úplne nádherná. Mne sa to veľmi páči, že z tejto strany to je takto, oranžové, z tejto strany je to dark, z tejto strany oranžové a z tejto úplne čierne. Proste je to fakt veľmi pekné, krásne balenie. A odporúčam vyskúšať a na majsky, no inak majú znova teraz vám dám do pozornosti akciu, ak hľadáte pre niekoho darček, alebo ak chcete vyskúšať práve tento parfum, alebo hoci ktorý iný, tak pri objednaní vône vám zašlu vzorku toho istého parfumu. Vy najprv vyskúšate samozrejme vzorku. A ak sa vám vôňa páči, necháte si celý parfum a ak sa vôňa nepáči, jednoducho môžete vymeniť úplne za niečo iné, za čokoľvek do konca januára, až sa mi zdá. L'Orchestre Parfum prezradím vám ešte do ďalšieho videa, kedy sa budem venovať tejto značke, že pre mňa v mojich očiach je to viac ženská značka. Je to značka, ktorá robí naozaj delikátne vône, veľmi jemné a prídu mi krásne ženské. Queer Cora. Ďalej vôňa ktorá ma prekvapuje stále viac a viac a je to Dior Homme 2020 a ja prichádzam naozaj priateľe tejto vôňi extrémne na chuť. Ja viem, nie je to nič výnimočné, nie je to nič špeciálne, nie je to nič okuzlúce, ale niečím ma tá vôňa stále priťahuje. Je krásne drevitá, extrémne moderná vôňa, tak ako Dior dnes robí všetkých dizajnerov, veľmi moderné vôňe také molekulárne a je so i super drevo. A samozrejme veľa korenia, ale čo sa mi najviac páči v tejto vôni, tak mám aj recenziu, ak ste ešte nevideli, tu nám môžeš kliknúť na recenziu Dioron 2020. Niečo sladké v tejto vôni, to je pre mňa delikatesa. Boli sme nedávno víkend s kamarátmi v Tatrách a môj kamarát si kúpil práve Dior Homme 2020 a ráno sme vstali, išli sme si spraviť raňajky všetci spolu a zrazu som zacítil nádhernú vôňu, chvíľku som rozmýšľal, čo to bolo, alebo teda čo to je a potom mi prišlo, wow, Dior Homme 2020, úžasná aroma, veľmi krásna vôňa a podľa mňa to je taký švajčiarsky nožík, ak hľadáte modernú vôňu, ktorá sa skvelo nosí, ktorá má aj dobrú performance, vôňa sa vracia v epizódach kvôli ISO super. A ak hľadáte vôňu, ktorú vám budú ľudia chváliť, tak Dioron 2020 je skvelá voľba. Ďalej niž a je to út, ktorý bol sa mi zdá aj v najlepších v top 10 parfumov na jeseň a je to Diptyque Oud Palau. A táto vôňa na mňa extrémne, extrémne vyrástla. A takisto viete, že ja som nie až taký fanúšik Oud vôni, ale wow. To je úžasná vôňa pre mňa, priatelia. A práve v týchto mesiacoch, kedy bude zima, Oud Palau je veľmi, ale veľmi dokonalý parádna performance, 24 hodín vydrží na mojej koži voňať a stále, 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 stále. Krásny úd, ktorý mne osobne nevadí, s peknou rúžou, veľmi peknou rúžou teda, a s tabakom a ešte niečo búzy v tej rúm alebo niečo tam cítim. A celkovo je to dokonalo namiešané a Mám veľmi, veľmi rád túto vôňu, odporúčam vám ju, vyskúšajte. Ak hľadáte unikátnu vôňu na jeseň, zimu, teda už Vipty Goodpala o vás určite nesklame. A taká zaujímavosť, iba čo poviem o úde. O, ak je parfum, to je jedno, či dizajner alebo níža, je vnom úd, a ak je dobre spravený tak každý jeden človek, ktorý sa nevyzná, alebo ktorý nemá prevoňaných XY parfumov, si povie, že luxusná vôňa, úžasná vôňa, veľmi drahá vôňa. Jednoducho, úd je stále niečo, čo keď človek zacíti, tak si povie, že to je niečo výnimočné. A bohužiaľ, stále je to tak a myslím si, že to ešte aj potrvá veľmi dlho lebo ľudia sú na to není absolútne zvyknutí a odpala a ja milujem tú vôňu, priatelia. Vyskúšajte ju na 100%. Posledná vôňa, ktorú nosím, s touto vôňou ja som začínal. Ja, keď som začal robiť Instagram, kde som začal fotiť parfumy, tak práve Dior Sauvage bola prvá vôňa, ktorá ma dostala do tohto všetkého a ja mám na ňu veľmi, fakt veľmi dobré spomienky aj kvôli tomu túto vôňu budem stále nosiť aj keď jasne si poviete, že to je už, už, je veľmi onosená známa vôňa. OK, ale pre mňa veľa znamená. A ja som teraz začal nosiť práve stria poslednú Dior Sauvage Parfum. A teda musím vám povedať, priatelia, že v začiatku som hejtoval parfém, ale mal som vzorky, Všetky som extrémnou rýchlosťou ponosil a veľmi sa mi zapáčil práve koncentrácii čistého parfumu. Vôňa nie je tak silná ako toaletná voda, to som veľmi rád. Vôňa nemá v sebe toľko ambroxanu, ambroxan išiel veľmi veľmi dole. Takisto parfum nie je taký metalický, čo mne tiež trošku vadilo v toaletke. A je viac, má väčšiu hĺbku a je viac taký zaoblený po okrajoch a takisto je úplne jednoducho vyhladený a vytvára okolo nositeľa, okolo muža krásnu takú tajomnú auru, čo mne sa extrémne moc páči a mne sedí veľmi, veľmi moc práve táto koncentrácia parfum. Takisto ako Blue de Chanel parfum sú to za mňa najlepšie vône. Blue Deschanel Parfum a Dior Sauvage Parfum. Z tých troch, čo sú vlastne toaletka, parfumovaná a parfum. A takisto musím povedať, že to je trošku pre starších chalanov už od 25 plus hore až po 40, 50, 60 rokov úplne v pohode. A je to hlavne pre toho, kto hľadá mužnú vôňu, veľmi modernú vôňu, by som povedal, že to je až taká futuristická vôňa. Vôňa, ktorá zadefinovala určité obdobie. Je to veľmi sexy vôňa. Na ktorú budete dostávať veľa, veľa komplimentov. O to pokoj. To jednoznačne vám hovorím. A čo sa mi páči ešte v parfeme? Extrémne dobrý začiatok. Extrémne dobrý začiatok vône. Citrusy. Mandarinka. A stále tá DNA. sováš. A čo sa mi ešte páči, tak to je olibanum s tónková vanilkou, ktorá je úplne jemná, ktorá nie je nejaká, že nepredstavujete si nejakú brutálnu vanilku v drydowne, ale páči sa mi to, ako to François Demachy namiešal. Jednoznačne toto je najlepšia vôňa z kolekcie Sauvage v koncentrácii Pure Parfum, alebo teda Extract. A čo je ešte možno dôležité, tak to by som mal povedať, že výdrž parfumu je veľmi dobrá na koži, ale nečakajte znova od koncentrácií čistého parfumu, že to bude extrémne veľká bomba. Ten parfum je silno koncentrovaný a to znamená, že si ho musíte viac užiť bližšie ku koži. Tam je tá kvalita, je tam menej alkoholu, je tam menej vecí, ktoré sú v toaletke. Čistý parfém, bomba. Priatelia, to by bolo všetko v tomto videu. A ak ste to noví na tomto kanáli, nezabudnete potvrdiť odber a samozrejme hoďte aj like na toto video. Čím viac lajkov, tým bude lepší algoritmus, tým sa dostane to video viac medzi ľudí. A ďakujem vám veľmi pekne, že stále sledujete moje videá. Veľmi ma mrzí, že tých videí bolo menej, ale slúbujem, že sa polepším. Sľubujem, že budem teraz natáčať oveľa viac, lebo proste som doma. I'm back. Čaute a buďte navanení. <laughs> Čau.